podstate minulý rok cez ten COVID sa nám podarilo zorganizovať len slovenský pohár. Tento rok sme teda mali tú možnosť, aby to bola C1. Mali sme zhruba 400 pretekárov prihlásených. Mali sme tu zahraničných pretekárov z Maďarska, z Poľska, dokonca z Nového Zélandu prišiel celý tím. Takže ja si myslím, že sme celkom spokojní. Výkonnostne to bolo dobre, aj pocitovo to bolo dobre, len mal som tam trošku problémy technické v prvom kole. Bartolomej Vavak, je to trošku iná liga, čo potvrdzuje aj vlastne na tých sveťakoch. Takisto v turčianskych, takisto tu na vlastne šiel si vlastné preteky od štartu. Bojujú sa o ten druhý flag, čo je stále otvorené a vlastne mňa to mrzí, lebo akože dneska tá bedňa by určite bola a vlastne je to také nenaplnenie no toho, na čo by som mal, takže tak. Nemal som žiadne očakávanie od pretekov, pretože som trošku zdravotne, ako sa povie, indisponovaná, ale vzhľadom na tento zdravotný stav si myslím, že som podala solidný výkon, stále si držím takú tú svoju úroveň, takže to nebolo nič svetaborné, ale to nebolo ani prepadák. Myslím si, že som si splnila to, čo som chcela pred pretekmi, byť v prvej peťke. Jeśli miałbym to porównać do turczańskich Teplic, to zdecydowanie ta trasa była dużo cięższa przez ten długi podjazd, choć obie naprawdę sprawiły też duże trudności pod względem fizycznym, jak i technicznym.